Čaute, vítam vás u ďalšieho videa a dnešné video bude z hry Minecraft. Dneska vás vítam pri našej sérii. Prvý diel sa vám páčil, tak som natočil druhý. A od posledného partu sa tu toho dozmenilo, takže si to môžeme ísť všetko obhliadnúť. A pozrieť sa, čo tu je nové. OK. Posral som. Dobre. No. Od minulého dielu sa tu zmenilo dosť vecí aj u mňa. Tam je jeden dom postavený, potom tam, neviem či toto znam, tam nás zabila tá myš. To je tu nové, ja som si potom nové postavil takú vežičku, to si ukážeme všetko. A bože môj, rýchlo. A potom ešte niekto tam podkopáva niečo. Kope a ešte tam. Asi by sme začali u mňa. Keď sme už tu. Postavil som si takú vežičku. Takú vyhliadku menšiu. Ale je to pekné. Keď sa čudovali, že kde mám všetky veci, čo som mal, tak ma zabili. Pretože ja som mal slime block a jak viete, tak na tom slime blocku sa dá skákať. Ježiš, čo to také laví? OK. Na tom slime blocku sa dá skákať a ja som mal resku iba 20 blokov hore. Alebo 15 blokov som mal hore, aspoň tak nejako do 20. A ja som mal vyššie ten skokaník, mal som už nad tú resku. A tam ma zavolal taký chalan, lebo sme tam furt skákali, ani som ho nepoznal, tak sme si vyliezli úplne hore, tam niekde asi 25 blokov do hora a tam mi napísal, že poď hore, že ideme si skočiť a hore ako už nebola tá reska, tak ma zvalil, on bol full dia, zvalil ma, ja som tuto, už ešte som mal zo pár hapiek, ešte mi polovičku som mal. A ako som dopadol na zem z tej výšky, tak som sa zabil. A on stihol zoskočiť dole, zobrať mi veci a bolo po veciach. Takže rest in peace, sharpness, mate. Sharpness 5 meč. A tak. A mňa to vtedy nenapadlo, že keby som dal lomeno B, že by som sa vrátil hneď tam späť. No. Jako ja mám na diamantové veci aj všetko, len dívajte sa. Len ja som lenivý si to enchantovať aj všetko. No. Lenivosť na to všetko. OK, ideme sa. Takže nová vyhliadka, ste videli. Potom, toto nebolo. Toto tu. Tu neviem, čo by som chcel dať. Tu by, neviem, čo by tu už bolo, neviem. Ale niečo tu bude, nejaký sklad, alebo nejaká izba ďalšia. To je také tajné. To daj zavrieť. A čo ešte tu mám nové? Toto tu je nové. To oplotenie, to tu nebolo. A potom tu mám... Asi máte nahlas tie zvuky troška. Muzik. Super. Toto tu nebolo. Taká chodbička. Ona je dlhá a ona sa obchádza úplne až na koniec, čo to si potom ukážeme. A keď tuto otvoríme dvere, tak sme zase na druhom konci. Takže taká naša malá tajná chodba. A tuto mám tiež takú tajnú miestnosť, keď je to tu úplne nápadné. A tam mám takú enchant, všetko. Tu proste budú sa všetky veci enchantovať.
Ak budem mať enchant knižky, tak mám tu Envilu. Ináč, mohol by som si pomenovať Sword. Oh damn. OK. Ale strašne rýchlo sa tu míňa to žrádlo. Neviem prečo. Natáčal som ináč ja aj z KTG som natáčal video Minecraft multiplayer na tomto serveri. Lenže neviem prečo, ale Marka normálne s Markom, keď som natáčal skúšovne, čo bude počuť, tak ho bolo počuť. A jakmile sme začali natáčať, už na ostro ako fakt, reál, tak úplne sa vymazal zvuk. Ako mňa bolo počuť, ale ako keby som sa rozprával sám so sebou, ale jeho nebolo počuť vôbec. A predtým, keď sme to skúšali, tak ho úplne super bolo počuť. Takže neviem, čo sa stalo. OK, chceli sme ísť. Idem sa pozrieť jen tam, čo tu kopu, to som ani ja ešte nevidel. Jak ma ten zase niekto za... Nee. Pavúci. What the... To čo je? To čo je tu? Kamoško, tu by sa dalo riadny dom postaviť. Toto celé, keď si ohraničil. To riadny dom. Neviem, čo tu skúšal týpek, asi potreboval sandstone. Kamoško. To je mega. Ale David nebude asi moc šťastný. Toto si stávala... to som stávala so sesternicou. Si vytvorila účet. A to bol jej dom. A ona si urobila resku. Ona si urobila resku. A potom jej niekto ukradol účet, takže... A ona mala túto samé železo, všetko. Áno, prišlo veci tak rýchlo. A neviem, či sa to tak laguje teraz. Minulý diel sa to nelagovalo. Neviem. Ojojoj. No, ja idem radšej home. Není to tu bezpečné. Toto sme zabudli zavrieť, že ak sa dá naspavnúť. Idem rýchlo sem. Smrdí. Sem by si šiel, čo? Nemôžeš, co? Nemôžeš. Kokos, to je riadne. Čo to má za knockback? H2. Ale ako... Tento meč nie je tiež zlý. Až na ten unbreaking. To neviem, na čo je. Keby ste vedeli, čo je unbreaking, tak mi to napíšte dole do komentárov, pretože nechce sa mi nastavovať slovenský jazyk. Pokiaľ viete, čo znamená unbreaking, tak mi to napíšte a čo mu to pomáha, alebo či to niečo pridáva. A kde ideme? Už neviem asi, čo ideme robiť. Mohli by sme ísť si dať... Koľko tu je ľudí? Dosť. Jak chcete, tak by sme si mohli dať TNT run. Dáme si? Dáme si TNT run. Počkaj, teraz musíme napísať to chatu. Ja tady idem. OK. 5 sekúnd do konca. Aha. Kto do chatu? Dá niekto? Ja dám. Ja dám. Ja
Ja mu zaplatím, keď povie sa mnou do pily tyran. Či TNT run.